taká bezmocná zúfalosť, to máš určite. Do 22 rokov funguješ jak zdravý mladý chalan a potom ti dojde toto. Taká zúfalosť, bezmocnosť by som nazval zo začiatku. Mnohí sa s postihnutím narodia, ale iní ho získajú až chorobou či po nehode. Ako sa dá s takouto traumou vysporiadať? Priatelia, vitajte pri vlogu Dobrej linky. Tomáš Masaryk bol do svojich 22 rokov úspešný futbalista. Vyštudoval trénerstvo a na stole mal prichystanú zmluvu z francúzskeho klubu. Jeho život sa však zmenil v jedinej sekunde. Dva týždne po promóciách som išiel ráno na tréning a na ľavom zadnom kolese som dostal defekt. Nemal som bezpečnostný pás a jak som predbiehal auto, ktoré bolo predo mnou, tak som sa chcel zaradiť naspäť, lebo tam boli koleje na tej ceste. A jak som ho trafil, tak to auto moje vyletelo z cesty a mňa našli vystreleného bočným okienkom, ne dverami, 40 metrov od auta, iba v kaluži krvi, a to si ja nepamätám vôbec, lebo som bol 3 týždne v kómy, takže toto má viem len z rozprávania. Akurát viem, že aktuálny stav som mal raz toľko napuknutú hlavu, oči mi vyšli po 4 dňoch, práve oko som mal 4 mesiace, celé krvavé. S pravou rukou som nehýbal vôbec, plúca som mal celé rozsekané. A prečo som zostal na vozíku, som mal 6. hrudný stavec, som mal rozdrvený a úlomky som mal zapichnuté v mieche. Takže som mal poškodenú miechu na nejakých 80%. Tomášové zranenia boli veľmi vážne. Lekári predpokladali, že sa nebude takmer vôbec hýbať a dokonca nebude schopný ani rozprávať. Týmto sa pre neho začal náročný proces fyzickej rehabilitácie a taktiež vysporiadavania sa s novou životnou situáciou. Tie pocity určite boli negatívne. Ty si akoby na smrteľnej posteli, lebo ty ležíš a neurobiš nič. Som sa snažil hýbať s tým, čo sa dalo. Teoreticky zo začiatku som iba nosom. Potom som si tú ruku pravú držal, začal som si to tak, prsty mi začali trošku ťukať, s tým to bolo lepšie. A to bojuješ tak sám zo sebou, lebo vtedy som mal aj ten pocit, to čo vidíš v tých filmoch, že niekedy takíto bezvládni ľudia chcú spáchať sebevraždu a nevedia jak. Pocity zbytočnosti, ale aj hnevu, ľútosti či smútku sú úplne normálne a netreba sa im brániť. Môžu sa aj vracať a opakovať. Je to však nevyhnutný proces pre spracovanie takejto udalosti. Rovnako dôležitá je aj reakcia najbližšieho okolia. Som mal jediné šťastie v nešťastí, čo bolo, tak to som mal, že som mal, že mám rodičov takých, akých mám. Lebo poznám prípady, že človek po tej tráme, jak ja chce, a nemáš okolie, neurobiš nič, ty iba ležíš. No a ja som mal to, že rodičia chceli a ja, a oni nemali s tým skúsenosti ani ja. A tak krok po kroku, deň po dni sme sa ťahali. A to bolo vlastne také, by som povedal, taký základný motor, čo ma tam nakopol. A keby nebolo ich, tak nesom, kde som. Samozrejme, nie každý má takéto šťastie. Pomôcť však môže aj odborník, linky dôvery, alebo v prípade núdza aj vypísanie sa na papier. Hlavné je nezostávať so svojimi myšlienkami sám, ale dostať ich von z hlavy. Len to je totiž cesta k plnohodnotnému životu. Ale ten najväčší zlom, kedy nastal u mňa, že sa to akože odrazilo, bolo jasné tá podpora, ale keď som to tak rozanalyzoval, tak bolo to, že musíš prijať ten aktuálny stav. Že ne stále žiť v ilúziách, v filozofiách, prečo a čo keby a čo keby a prečo. A stále si to motať? Nie. Musíš pre OK, kámo, tu si, tak to vyzeráš a funguj. Tomáš je dôkazom, že sa to dá. Dnes, 18 rokov po nehode, je úspešný reprezentant v tenise na vozíku, má prácu, rodinu a je vyhľadávaný motivačný speaker. Ja to beriem, že ja žijem vlastne dva životy v jednom. Jeden som behal a teraz sa vozím. Uvidíme, čo bude tretí, možno budem lietať, ja neviem. Ale je to také v hlave, čisto prebíjaš to. Bojuješ s tým v hlave, že to vlastne vždycky si nájdeš, ide ti zlá myšlienka a musíš nájsť tri dobre, s ktorými ju tú zlú prebíješ. Áno, negatívne myšlienky patria k životu, ale nesmieme zabúdať ani na to dobré, čo nás teší a za čo môžeme byť vďační. Preto všetkým vám, ktorí takouto situáciou prechádzate, držím veľmi palce
aby ste našli čo najviac síl a opäť mali radosť zo života. Priatelia, ďakujeme, že ste si pozreli tento vlog. Ak prechádzate akoukoľvek náročnou situáciou, neváhajte sa obrátiť napríklad na dobrú linku alebo inú linku dôvery. Vyskolení odborníci sú tu pre vás. A ak podobne ako my veríte, že naša práca má zmysel, neváhajte nás podporiť. Ahojte a nezostávajte sami.